guys. Pozri, pozri. No chlapci, nezabudnite potom na zajtra. Treba tam byť o jednej. Kde? No na pohrebe. To myslíš vážne? No vážne. Ale oci, veď my sme ju v podstate ani nepoznali. Pohreby sú nuda. Hej, sú ako omše, len menej zábavné. No lebo ty si bol na veľa pohrebov. No nie, ale stačilo mi to, aby som vedel, že sú všetky rovnaké. Prídeš, povieš úprimnú sústrasť. Snažíš sa tváriť zahlbenie. Povedia ti, že si vyrastol, aj keď už 4 roky nerastieš. Sadneš si na jednu z hnedých stoličiek, ktoré sú rozostávané po celej miestnosti. A ak nemáš šťastie, tak musíš ísť úplne dopredu prečítať nejaký prejav. Áno, chlapci, pochopil som, že to nemáte radi, ale je tak veľmi dôležité, aby ste tam boli. Najmä ty. Čo najmä ja? A ty si bol jej obľúbenec. Hej? Áno, iba mala veľmi rada. Znamená to, že budem dediť? Nie, to znamená, že to ty budeš musieť ísť dopredu a prečítať nejaký prejav. No, zrazu sa mi tam celkom chce ísť. Takže do zajtra. Môže si to nacvičiť do zajtra, do jednej.